Zdravím vás pri mojom vysielaní live a chcem vám niečo povedať ohľadom mojich produktov, ktoré ponúkam. A sú to masážne pomôcky, konkrétne tieto, ktoré mám teraz, sú vyrobené z korku. Je to aj logo mojej firmy. V sete ponúkam 3. To znamená, že túto masážnu dvojguľu, ktorá je dobrá v tom, že vlastne, lebo každé valce masážne sú po väčšine rovné. Hej, ukážem názorne. Napríklad takýto masážny valec, ktorý je dostupný možno za nejakých 20 € v nejakých športových obchodoch. Pomôže, uvoľní chrbticu, driek, ale není tak dobrý ako takýto typ valca. A to z jedného jediného dôvodu, a ide tu o tento priestor, ktorý sa neopiera o stavcové výbežky, tak ako iné valce, ktoré sú rovné. Hej, pretože keď sa masírujete, rolujete na takom type valca, hej, tak vaša chrbtica sa oprie o ten valec. A to je jedno, či tu je nejaká pena, alebo či je mäkký zhora. Vo všeobecnosti takéto typy valcov vo vnútri majú, alebo sú poistené nejakou umelou hmotou. Hej. Však nedávno som pridal video, kde jedna baba sa na takomto valci rolovala a zlomila ho. Bohužiaľ. Čiže nehovorím, že je zlý, ale neefektívne uvoľní napätie v chrbtici. No a druhá výnimočná vec je aj to, že ten valec priamo masíruje svaly okolo chrbtice. Čiže vaša chrbtica, hej, je v strede, na výbežky stavcov sa netlačí a masírujú sa svaly okolo. Čím dochádza k väčšiemu uvoľneniu chrbtice a stavcov ako takých. Hej. Čiže ja keď sa uvoľním na takomto type valca a správne dýcham, hej, názorne potom ukážem, ako to funguje, tak uvoľňujem priestor medzi tými stavcami. Pričom ja keď sa rolujem na tomto valci, alebo názorne to ukazujem nejakému môjmu klientovi, ktorý je u mňa v masérni a potrebuje poradiť a ukázať, ako tie valce fungujú, aký majú význam, tak ja keď si na ten valec ľahnem, mňa to bolí, pretože tlačím na ten stavec priamo. Hej. Tu nie. Na to je dobrý ten valec. Ako som spomenul, v mojom sete, teda, ktorý ponúkam na predaj, sú tri veci. Hej, teda sú tu 2 valce a 1 guľa. Zatiaľ sa bavíme len o tomto type. Je vhodný na masáž alebo na uvoľnenie stavcov v krčnej chrbtici. Hej, čiže tiež si ukážeme. Hrudná časť chrbta a drieková. Rolovať sa dá na akomkoľvek valci alebo na konkrétne tomto type valca tak, že spravidla sa rolujem len na mieste v chrbte, kde sú rebra. Čiže ako náhle ja sa s týmto typom valca dostanem na driek, napínam svoje telo a neuvoľním driekovú časť chrbta. Tam sa už roluje ináč, iným spôsobom. Keďže vlastne ležím na chrbte a ten valec si len podložím pod driek a jemne si uvoľňujem ten driek, pretože tam nie sú rebra a nevydrží tam človek byť dlho, hej, na tom valci ohnutý. Tento typ valca je vyrobený z korku, z prírodného materiálu
a je viac určený pre už ľudí, ktorí majú nejakú skúsenosť s akýmkoľvek valcom, pretože je dosť tvrdý, hej, a ne každý to zvládne, hlavne ľudia, ktorí sú veľmi stuhnutí, majú boľavé svaly, ktoré pri masáži ich to bolí a ne pre každého to je. No, tento typ valca je dostupný aj od iných spoločností, z iných materiálov, z mäkších materiálov, ale tak hovorím, ja ponúkam tento typ. Dobre, s týmto valcom, s týmto typom valca primárne masujem chrbticu. Hej, krčná, hrudná, drieková. V tom sete sa nachádza ešte aj takýto typ valca. Je rovný. Môžete ho využiť aj na masírovanie chrbtice, ale ako som už predtým spomenul, nie je vhodný, pretože tlačí na stavcové výbežky a tým pádom sa človek nevie uvoľniť dostatočne a bolí ho to. Len z toho dôvodu, že sa opiera o tie stavcové výbežky. No a tento typ valca je vhodný primárne na masírovanie nôh, hlavne stehien, hamstringov a stehien z boku. Na to tiež sa dá nejakým spôsobom ľahnúť a masírovať sa. Málo ho používam, nepotrebujem si masírovať nohy, ale taký športovec, bežec, cyklista to veľmi dobre využije po takej záťaži alebo na uvoľnenie tých stuhnutých stehenných svalov. Dobrý valec. Nepoužívam ho osobne, ale hovorím, športovcom sa zíde. Ďalej v tom sete je guľa masážna a takýto typ masážnych guľ, hej, mám tu na výber z dvoch. Hej, čiže pre začiatočníka je možno dobrá guľa z EPP materiálu. Je to pena, ktorá je mäkšia, nebolí tak ako tento typ z korku. No ako to funguje a na čo sa používa? Takáto masážna guľa je vlastne veľmi dobrá a vhodná na masáž spaziem medzi lopatkami. To znamená, že ktokoľvek z vás, kto chodieva na masáže a nevie sa zbaviť stuhnutých miest medzi lopatkami, a hlavne primárne, alebo ide tu o to, že veľa z vás, alebo väčšina z vás chodieva na masáže raz alebo dvakrát do mesiaca. Hej? To je jedna vec. Čiže na masáž by trebalo chodievať častejšie, ak mám stuhnuté medzilopatkové priestory. Poďalšie, masáž by mala byť hĺbková, zameriať sa na trigger pointy a na spazmy a stuhnuté svaly. To je ďalšia vec. A keď už som tak stuhnutý a mám takýto problém, tak samozrejme nestačí tá masáž dvakrát do mesiaca. Hej. Čiže potom sa využívajú takéto gule masážne, kde vlastne ja sa oprem o stenu a masírujem si teda každý deň tú spazmu, pretože hovorím, nestačí na ovplyvnenie stuhnutých svalov masírovať to raz alebo dvakrát do mesiaca. Čiže bolo by dobre po takej masáži ešte potom dodatočne v priebehu tých ďalších dňoch používať nejakú masážnu loptičku, kde vlastne ja sa opriem o tú guľu. Zdravím otázku. Môže mať sťažené dýchanie kvôli chrbtice? Áno. Zablokovaná hrudná chrbtica dokáže zablokovať aj bránicu, aj celý hrudný kôš a tie nádychy potom sú není tak hlboké, alebo nestačí to na to, aby človek bolesti na hrudníku. Veľa klientom som pomohol už takým spôsobom, že vlastne sme odblokovali hrudnú časť chrbtice a v tom istom momente sa im začalo lepšie dýchať. V Brne už nepôsobím. Prevádzku v Brne som zatvoril
v novembri minulého roku. Momentálne v Čechách som v Českej republike v Otrokoviciach pri Zlíne. Čiže ale vráťme sa naspäť k masážnym týmto mojim produktom, ktoré ponúkam na e-shope. A ako som spomenul, spazmy, hej. No dobré, ale čo sa týka tých pomôcok, nikdy to nestačí, pretože niekedy si ľudia myslia, že si zakúpia nejakú masážnu pomôcku alebo masážny valec, teda guľu, valec, ja neviem, barsčo. Ešte sú tu potom rôzne, ukážem. Veľa ľudí sa ma pýta, alebo hovorí, že má doma masážnu guľu takého ježka, hej, lenže takýto ježko vám vôbec neodstráni spazmu medzi lopatkami, je to len reflexná gulička, ktorá, ja neviem, úplne zbytočná vec si myslím, vôbec to nepoužívam, mám to tu na ukážku, tú spazmu vôbec neovplyvníte. Potom sú špeciálne loptičky, kde je napísané, že sú určené na trigger pointy. Hej, tá loptička je z nejakej peny, čo ja viem, dobré pomôcky sú to. Potom, ako som spomenul, že pre niekoho sú veľmi ťažko zvládnutelné valce z tvrdých materiálov. Je dostať kúpiť, u mňa síce nie, ale napríklad valze majú od Black Roll celkom dobrý valec. Zrejme som šofér a po dlhom dni mám kamene na hrudi. No pretože pri šoférovaní, a to som zažil aj ja, keď som mal prevádzku v Košiciach, kde som dlhé hodiny šoferoval a človek je v predklone. Keď sa predkloníte, vzadu sa chrbtica ohne a ovplyvňuje to primárne hruď. Hej, po tých rebrách sa ten tlak nazbiera v hrudníku, čiže áno, mám tlak na hrudníku. Preto je dobré mať takýto valec, alebo sa naťahovať a rozťahovať hrudník, aby to povolilo. Ale za každé blokády v našom tele, hlavne chrbtice, môžu na 100% stuhnuté svaly. Čiže ako náhle ste stuhnutí, produkty od StretchFit nepoznám, nikdy som to nevidel. Môže byť dobré. Hrával som dosť hry, no samozrejme zlé sedenie, sedím v aute zhrbený a začal som mať bolesť chrbta. No samozrejme. Primárne vy potrebujete sedieť na tej stoličke opretý. Hej. Ja mám stoličku od Spinalis, kde si vlastne sadnem a nezaujíma ma horná časť chrbta. Potrebujete mať zafixovaný driek dole, krížovú kosť. Hej. Čiže aj keď sedím v aute, tak potrebujem tam byť napasovaný v tom sedadle a horná časť chrbta je uvoľnená. A nie je dobre byť často vystretý za počítačom na silu, pretože predimenzujem svaly na chrbte, hlavne v hornej časti, unavujem ich a vznikajú tam spazmy a bolí nás to, čiže po takom dni, kde je človek vystretý, to vôbec nepomáha. V Košiciach som tiež mal pred koronou prevádzku, korona to celé po toto, tak som to tam zavrel, samozrejme, a neviem, či sa vrátim do Košic, no uvidíme. Majú podložku na zem, ako naťahovať chrbtice. Takú tú oblu. Z umelej hmoty. No videl som to. Možno to funguje. Ale to sa môžem doma cez operadlo gauča nahnúť. Primárne potrebujem ten valec. Bolí ma strašne pravá lopatka. Na lopatke sú tiež svaly, ktoré tiež stuhnú z nejakého dôvodu. Ale prečo boli lopatka, ťažko povedať. Buď to je svalmi na lopatke, alebo všetkými ostatnými. Bolo by dobre nejaký stretching, zhodnotiť stav, premasírovať, určite stretching minimálne. Ale tá guľa ináč je dobrá aj na lopatku. Ja si môžem ľahnúť na zem, vystriem ruku, tam si tú loptičku pod lopatku a masírujem si tú lopatku zozadu. Uvoľním, alebo o stenu. Takže tie guľe sú veľmi dobré na to.
už 2 dní ma bolí rameno. No môže tam byť aj zápal, ťažko povedať, treba vyskúšať. Hlavne v niektorých prípadoch navštíviť doktora, aby sa urobili testy, či v krvi nie je nejaký zápal. Kľúčo na kosto som nevidel, ušlo mi to. Je toho veľa, nestiam to ani čítať. No dobre, tak ešte k jednej veci sa chcem vyjadriť, a to sú, prečo je človek stuhnutý, ťažko povedať. Je tam strašne veľa faktorov, ktoré to spôsobujú, ale na tuhosť svalov je najlepší samozrejme, že kľud, žiaden stres, alebo obmedziť ten stres. No a z výživových doplnkov, ktoré najviac spôsobia na takéto tuhosti sú poprvé dobrá zdravá strava, dostatok tekutín. Keď vaša bunka alebo vaše telo nepríjma vodu alebo cítite sa nedostatočne hydratovaní, potrebujete elektrolyty a buď si to kúpite v prášku nejakom, kde sa to zarába s vodou, alebo nejakú tú keltskú kvalitnú soľ, stačí tú vodu posoliť, vypiť, elektrolyty vybavené. A dôležité je príjmať do tela magnézium, horčík, hej, čiže najvstrebateľnejšia forma horčíka je bisglycinát, čiže chelatová forma. Tu užívam aj ja, berie sa večer, aby sa telo uvoľnilo, a bisglycinát je najlepší pre pohybový aparát. Horčík nesmiete užívať, ak pijete kávu, ale ak si dám kávu ráno, tak nebudem užívať horčík ráno. Ale ten horčík si dám večer, aby sa káva s horčíkom nestretli, pretože nemajú sa radi. Káva dostane z tela von nejaké minerály, ako je horčík, kalcium a čo ja viem. Skrátka, káva není dobrá. Dehydruje telo, dostáva z vás rôzne minerály. Čiže bisglycinát, horčík, chelatová forma, najlepšia pre pohybový aparát. A potom kolagén. Mal som niekedy ináč v ponuke aj bisglycinát, len predali sa mi všetky tie produkty. Ostal už iba kolagén, kĺbová výživa. No a začal som to vyrábať, alebo teda produkovať pred pár rokmi. Vyrábajú mi to v Oríne vo Zvolene. A tam som bol pred pár rokmi aj s mojím ITčkarom a hovorím, že potrebujem nejakú kĺbovku, nejaký kolagén. A prečo som sa tak rozhodol, je dôvod ten, že mnoho klientov, ktorí ku mne chodia a navštevujú ma, sa ma stále pýtali, že potrebujem užívať nejaký kolagén, nejaký výživový doplnok. A ja hovorím, že hej, že bolo by dobre. Poprvé to magnézium, no a potom ten kolagén, ktorý som si nechal v Oríne vyrobiť. No a sadli sme za okrúhly stôl a došli tam nejakí ľudia, ktorí tam pracujú a hovoria, alebo teda ja im hovorím, že potrebujem produkt, kolagén, kĺbovú výživu pre typ klientov, ktorý mám. A popísal som im ľudí, ktorí ma navštevujú a aké majú problémy, a oni, že dobre. Tak účinné látky, ktoré obsahuje tá moja kĺbovka, sú samozrejme, že hydrolyzované hovädzie kolagénové peptidy typu 1, 2 a 3. Potom je tam vitamín C, chondroitín sulfát, MSM, kyselina hyaluronová, vitamín A, vitamín D. Čiže kombinácia týchto produktov v tomto pomere, ktoré sú v tomto výrobku, sú najvhodnejšie pre pohybový aparát. Veľa ľudí povie, že na doplnenie kolagénu si dám huspeninu. No dobre, huspeninu kedy? V zime? Raz za rok? Dvakrát? Nestačí. Čiže tam je potrebný pravidelný prísun toho, hlavne kolagénu, ak chceme preventívne riešiť alebo vyživovať naše telo. Či už kožu, šľachy, väziva, kĺby, chrupavky, hej. Čiže je tu takáto možnosť. Berie sa ráno, najlepšie nalačno, vtedy má najlepšiu strebateľnosť. Čiže ja ho užívam tak, že
do 2 alebo 3 deci vody, vlažnej vody, je tu odmerka vo vnútri, má to pomarančovú chuť, nasypem tam požadované množstvo, zamiešam, vypijem, vybavené. Horčík si dávam večer. Beriem aj iné výživové doplnky, ale to teraz není podstatné. Čiže tak. Rotatorová manžeta. Ja primárne masírujem a napravam. S takými otázkami by ste mali ísť za fyzioterapeutmi. Ja som není fyzioterapeut. Ak sú problémy v nejakých rotáciách s rotatorovou manžetou, tak je tam potrebný nejaký stretching. Ak je tam zápal alebo nejaké trhliny v niektorých svalových úponoch tej rotatorovej manžety, je to treba konzultovať s lekárom a potom následne to riešiť s fyzioterapeutom. Ja nikdy s ľuďmi necvičím. Viem poradiť nejaké cviky, ale primárne ja robím hĺbkové masáže a robím nápravy pohybového aparátu. Korekcie pohybového aparátu. Čiže tak. Bolesti triesiel? No s tým má teraz sestra problém. Chce tresla, no. Masáže, stretching, zistiť postavenie panvy, bolo by to dobré zdiagnostikovať. A takéto cena kolagénu 34,90 na webovej stránke energyflexcollagen.eu. No a čo ešte? Mám mesiac zašklby vo svalu, môže to byť z krčnej? Čo ja viem? Treba ten horčík užívať zinok, selen, možno chýba telu nejaký vitamín, minerál. Čo sa týka tej chrbtice, máme spinálny a autonómny nervový systém, mám tu nejaké plagáty, ktoré ukazujem ľuďom. Spinálny nervový systém ovláda svalovú sústavu človeka, autonómny naše orgány primárne, čiže ak je zablokovaná chrbtica, dokáže dosť veľa ovplyvniť fungovanie pohybového aparátu a takisto aj našho zažívania napríklad, alebo tachykardia, bušenie srdca dokáže byť ovplyvnená od tuhosti chrbta. Čiže preto sa napráva a odblokováva náš pohybový aparát takýmito tiež doplnkami. Čiže ja tie valce používam denne. Nemám tlak na hrudi, niekedy som mával. Tiež som stuhnutý, potrebujem masáže. Čiže a bankovanie je tiež veľmi dobrá vec. Ja primárne, a keď masírujem, stále pred koncom masáže tomu človeku dám banky, ak teda môže, ak nemá zlú zrážanlivosť krvi alebo ja neviem, nejaký iný problém, kvôli ktorému vysoký krvný tlak alebo nejaké iné poškodenia, ktoré mu to zabraňujú, ale primárne ja mám rád banky. Veď strašne veľa fotiek aj na Facebooku, na Instagrame, ktoré sú vlastne, kde klient leží na tom mojom lehatku a má na sebe banky. Pretože ja nemám čas robiť fotky, urobím fotku, keď má banky na sebe a vyfotím sa s ním, to je celé, no. Trikrát do týždňa futbal, wow, to je dosť. Tam dostáva telo veľmi zabrať. Odporúčam saunovať a kryokomoru. A po takom futbale alebo náročnom tréningu, kde behám po tom ihrisku, si určite osprchovať tie nohy studenou vodou. A tá svalová horúčka, svalovica nebude taká potom. A určite to magnézium na 100%. Ploché nohy, no to je téma, s ktorou sa zaoberá jeden môj známy a má celkom dobré výsledky. Kde máme jeho vizitku? Volá sa Marek Petrek. Je to osobný tréner, robí v Effect Fit, má vlastnú posilovňu a robí tam takéto diagnostiky skrátených svalov a pohybového aparátu a on cvičí primárne s tými ľuďmi a ona sa na ten svoj Instagram dáva stále
zaujímavé fotky pred a po cvičení ľudí s plochými nohami. Čiže ak má niekto ploché nohy, tam sú vhodné cviky, pretože pri stuhnutých, sedacích svalov alebo piriformis, čiže hruškový sval, tam ten klb sa otočí dovnútra, alebo skratený iliakus, bedrový sval, alebo krajčírsky sval, zase rotuje tú pánvu do druhej strany, vznikajú ploché nohy, čiže chalan má veľmi dobré výsledky s cvičením s ľuďmi, ktoré majú ploché nohy. Fakt, zopár cvikov určených presne na ploché nohy a dá fotku pred a po cvičení a človek úplne inak vyzerá, čiže super. Ploché nohy sa nedajú napraviť, tam treba cvičiť. Tá klemba, keď padne, áno, lebo tie svaly na tom chrbte sú stuhnuté, skrátené. Čiže tú hlavu, keď si naťahujem dopredu, tak potrebujem vydýchnuť. Ja keď vydýchnem pri určitom stretchingu, umožním tomu svalu sa prirodzene v určitom čase naťahovať. To znamená, že ja nemôžem stretching robiť taký, že na silu niečo rozťahujem. Ja musím ten stretching vykonávať pomaly, s výdychom. Čiže aj také naťahovanie hlavy dopredu môže trvať 2-3 minúty úplne v pohode. Musím umožniť tomu svalu natiahnuť sa. Nerobte to na silu. Áno, ten magnézium by sa mal užívať a on má svoj nástup, čiže ak máte tam v odporúčanej dennej dávke 2 tablety magnézia, tak ja neviem, jednu tabletu si dám o 6 a druhú o 8. Že vraj nie je dobre to hodiť na silu vlastne naraz do toho tela. Že vraj má mať nejaký nástup, no. Inverzná lavica, no to používam aj ja pri vytlačenej platničke. Pokiaľ tam není nejaká extrúzia, nejaký výtok tej platničky, ale len nejaký bulging disku, čiže tá platnička sa len roztiahla, tak inverzná lavica si nemyslím, že by mala nejak poškodiť. Ale pokiaľ je platnička vážne poškodená, hej, tak inverznú lavicu určite neodporúčam. Môže to urobiť viac zlého než dobrého. Akupresúra, super. Akupresúrna masáž, topka. Len ten človek to musí vedieť a vedieť zatlačiť. Ináč, neviem, či to tu už niekto spomenul, ale dosť pomáha v boji proti bolestiam pohybového aparátu aj vitamín D3 a K2. Čiže poštudujte o tom niečo. Ja som si to teraz objednal nedávno a neviem prečo, ale mám takúto formu, kde sa berie 1 tableta za týždeň. Uvidíme, čo to urobí. Teraz som to len začal brať. Nejaké cviky na odblokovanie hrudnej chrbtice? Čo ja viem. Hovorím, ja primárne necvičím s ľuďmi. Hruď odblokujem tým, že budem ležať na válci masážnom. Skúste jogu, pilates. Tá veľmi dobre pomáha. Mám problém s chrbticou v strede medzi ľavou lopatkou. To môžu byť stúhnuté svaly. Skúste masáž, hĺbkovú masáž. Porozťahovať tie svaly medzi lopatkami. Je na to veľa videí na internete a pomôže takáto guľa. Niekoho pomáha aj tenisová loptička. Uvoľnením vysokého svalového tonusu kdekoľvek na tele odblokujem tú danú oblasť. Než teraz som si spomenul, že sestra má takýto problém. V nedeľu bola na lyžiach lyžovať a zopárkrát spadla, no ale ide o to, že natiahla si hamstringové svaly a triesla z toho pádu. Asi jej tá noha ušla, alebo ja neviem. Ale opakovane sa jej to vracia a deje. A včera sme boli spolu na obede a ona mi to spomenula, že stále ju to boli a hovorím, počúvaj sem. Vyskúšaj si to masírovať, alebo si sadni na túto loptičku a tie hamstringy sa dajú uvoľniť a skús zistiť, či tam nemáš niekde hrču, čiže spazmus. Pri úpone smerom ku kolenu alebo smerom k bedrovému kĺbu.
Potom mi píše večer, že to skúšala a našla ten spazmus. Čiže rozmasírovať, uvoľniť ten sval hamstringový alebo trieslový. Niekde tam musí byť nejaká hrča, ktorá to celé spôsobuje a opakovane sa to vracia. Čiže a keďže ona není znalec v tomto tak, a cvičí jogu, tak nevie, čo s tým. Stále sa to snaží rozťahovať, nikdy si to nemasírovala. Ale našla si svalovú hrču na tom svale, ktorý ju boli. Tak si to rozmasíruje a snáď to prejde. Uvidíme. Aké lieky nezaberajú? Na uvoľnenie Milgama. Milgama, že vraj v tabletkách není účinná. Mal som tu raz doktora, o ktorom sme sa s tým bavili. Že vraj Milgamu je najlepšie pichať do žily. Masážna pištol. No ja mám jednu z najlepších. Kde je? Tu. Ja mám masážnu pištol od firmy Terragan. A je to Mercedes medzi pištolmi masážnymi. Úplná topka. Nastaviteľná. Hej. Má úder až 30 kg, od 1750 do 2400 otáčok za minútu a robí to divy. Stojí vyše 500 eur, ale. No ale je to profesionálna masážna pištoľ pre terapeutov a masérov viac menej. Sú aj jej lacnejšie verzie pre domáce použitie, ale masážna pištoľ, topka. Na toto nedám dopustiť. Veľmi často sa masírujem aj sám a dokážem si odmasírovať trapezové svaly, prsné svaly, ja neviem, triceps, biceps, rameny, deltový sval, medzi lopatkami, stehenné svaly, lítka, úplne všetko. Super. Najlepšia pomocka, jedna z najlepších pomocok je aj tiež masážna pištoľ. Začalo ma boleť koleno pri cvičení. Na bolesť kolien, ale musel by som vedieť, aký cvik tam bol robený, alebo ja neviem, určite nejaké drepy, spevniť svaly okolo kolien, navštíviť doktora, či tam není nejaký, ja neviem, problém s meniskom alebo s ligamentami, tam koleno je dosť zložitý klb. Ťažko povedať. Noha, keď trpne, tam môže byť problém s sedacím nervom, teda tým ischiasom. Čiže buď sú problém driekové stavce, odkiaľ ten nerv potom prechádza do nohy, alebo je ten hruškový sval piriformis tlačí na sedací nerv a noha trpne. Ťažko povedať, tam treba uvoľniť, zdiagnostikovať to, možno nejaký rentgen by bol dobrý. No keď sa otočím a pukne mi v chrbte, to je znak toho, že tam je vysoký svalový tonus. A tá chrbtica potrebuje takéto uvoľnenie tým puknutím. Čiže odporúčam masáže, masážne pomocky, stretching. Ak tá chrbtica nebude mať, alebo vy nebudete mať pocit stúhnutia, nebudete potrebovať ani pukať, praskať, uvoľňovať, nebude vám to praskať vôbec. Posunutú platničku o 4 mm. Platnička, neviem, no 4 mm není nič extra, si myslím. Pokiaľ není poškodená, ale je tam bulging, ktorý presahuje telo stavca o 4 mm. Ona dokáže zregenerovať, každá platnička dokáže zregenerovať, ak má na to priestor a vhodné podmienky, čiže hydratácia, dostatok vody, dostatok zdravá strava a takisto tie stavce nesmú tlačiť na tú platničku kontinuálne. Ona potom trpí, vysýcha, stráca tú pružnosť. Hej. Čiže mám tu nejaké stavce na ukážku. Ako vyzerajú stavce zdravého človeka a potom... Hej. Čiže toto je stavec zdravého človeka. Hej, úplne v pohode to. Tá platnička, to sú platničky, hej. Toto je stavec zdravého človeka. Hej, úplne v pohode to. Tá platnička, to sú platničky, hej.
tiež len tlakom stavca. Čiže platnička ide spolu so stavcom do nejakej strany, väčšinou to pada dopredu. Ale platničky nevysúvajú, nevyskakujú primárne, oni sú fixované na stavec, tam platnička nevie vyskočiť a čau, hej, skrátka to tak nefunguje. Čiže hydratovať platničky a budete OK. Dodať im výživu, ktorú potrebujú. Jedna prasnutá, druhú zlomenú, zasiahla centrum nervu ľavej nohy. To vríti, no. Tam pri takých poškodeniach je to dosť zložité, hlavne tam hovorím, platnička nepomôže, pretože oni laparoskopicky tam upravia tú platničku alebo nejaký výtok, ale to napätie a svalový tónus tam ostane. Čiže reálne nič nevyriešili, len odstránili ten kontakt na ten nerv. Ten nerv sa potom opakovane zapaľuje a vytvára tú bolesť. To odstránili. Bolesť na chvíľu pominie, ale ten primárny problém sa neodstránil. Skúste nájsť Marek Petrek na Instagrame alebo do Google. Jeho webová stránka je effectfit.sk. Nechcem dávať tak priamo tu jeho telefónne číslo. Hej, effectfit.sk. Rieši ploché nohy, hlave. Ľavou rukou trpne hocikedy. Čiže veľmi sú pomôcť. Dalo by sa. Tam môže byť blok od krčnej chrbtice. Trpnutie ruky, stuhnuté svaly okolo ulnar nervu, ktorý je vo vnútornej strane. Neviem, tu môže byť niekde stuhnutý sval. Lopatka, medzilopatkový priestor treba premasírovať, uvoľniť, odblokovať krčnú chrbticu. Ťažko povedať. Super. Ja som z Bratislavy. V Bratislave fungujem už 20 rokov. 13 rokov robím masáže a nápravy pohybového aparátu, ale primárne som z východu, z Košíc. Preto som aj v Košicech mal prevádzku. No. Sídlim v Bratislave na Račianskej 96 a v Otrokoviciach pri Zlíne na Čechovej ulici 1604/2. Vieme pomôcť hocičím. Ja sa zabývam, alebo venujem korekcii a masážam pohybového aparátu. A patrí do toho čokoľvek. Či máte problém so zápestím, s prstami, s lakťom, tenisové, golfové lakte, syndrom zmrznutého ramena, hej, zablokovaná krčná chrbtica, migrény, akékoľvek bolesti hlavy, to vyriešime, zablokované stavce kdekoľvek v chrbtici, či už krčná chrbtica, hrudná, drieková, bolesti a problémy s kĺbami, ischias, trpnutie nôh, problémy s kolenami, členkami, korekcia pohybového aparátu z hľadiska vyrovnania do normálnej polohy. Venujem sa všetkému. V Košicách je dosť masérov, jasné. Tam sú rôzne školy. Mňa sa vyklubuje rameno. No. Veľa ľudí má tento problém, a to z jedného jediného dôvodu, že sú hypermobilní. Prečítajte sa aj o tom. Hypermobilita veľkých kĺbov. Takíto ľudia musia viac posilovať, skracovať tie svaly, aby sa to nedialo. To je jedna vec. A druhá, okolo ramena je veľa svalov, ktoré majú rôzne, teda tie svaly fungujú na to, že buď dvíhajú ruku, alebo upažovanie, zapažovanie, predpažovanie. Ale čo chcem povedať, že keď ten ramenný kĺb,
že keď ten klb vyskočí niekedy z toho miesta, je to možno aj tým, že na jednej strane toho klbu, buď zozadu alebo spredu, je vysoký svalový tónus. A pri určitom pohybe ja vytvorím takú páku a keď v niektorej časti sú tie svaly stúhnuté, nedokáže to tomu klbu dať priestor a nerotuje, tak ten klb vyskočí von. Čiže je dobré zistiť ten rozsah pohybu, hlavne v tom ramennom klbe, a odmasírovať svaly, ktoré sú stúhnuté a ten klb vyskakovať nebude. To je jedna vec, alebo druhá, ako som spomenul, že u hypermobilných ľudí to býva úplne, že hocikedy. Hlavne pri pádoch. Na opuch čoho? Nôh? Tam je možno problém s obličkami. Keď telo nedokáže hydratovať a prijať H2O, teda tú molekulu vody, tá bunka nedokáže to prijať, tak sa nalievajú nohy. A vtedy sa odporúčajú tie elektrolyty, aby tá hydratácia sa zvyšila a nebudú sa vám tie nohy nalievať. Ja neviem, aký tam bol problém. Pomoc pri bolestiach šíjí, čo na to? Stretching, masáže, možno takýto valeček si podkladať pod krk, keď ležím na zemi. Dobrá vec. Nespať na bruchu. Toto je veľmi zaujímavá téma, možno na dlhšie alebo na inokedy, kde vlastne človek, keď leží na tom bruchu, hej, v posteli, tak tú hlavu má otočenú do strany, tu má nejaký vankúš, tak tá chrbtica je v zlej polohe, trpí. A takisto neležíme na bruchu, jak v nejakom maserskom lehatku, takto rovno. Čiže aj krčná chrbtica, hlava je otočená, možno ležíme na ramene a tá jedna noha je dvihnutá hore. Čiže tá chrbtica je celá pod veľkým tlakom a trpí. Ráno sa zobudíme a bolí nás krčná chrbtica. No možno z toho, že sme spali na bruchu. Vyklbenie kolenného klbu, pichanie, opuch, bolesť pri vstávaní, rehabky. Ja neviem, potreboval by som vedieť celkový stav. To niekedy je ťažko zhodnotiť a učiť a zdiagnostikovať a vlastne určiť nejakú následnú liečbu iba podľa toho, že mi niekto zavolá a povie, čo sa s ním deje. Je dôležité poznať možno aj celkový zdravotný stav toho človeka, či nemá nejaké choroby, nejaké iné vážne, ja neviem, možno poškodenia v tom tele, svalové, šľachové, neviem, ťažko povedať. Telo bolí niekedy z vecí alebo z nejakých príčin, ktoré je veľmi ťažko zdiagnostikovať. Treba hľadať, skúšať rôzne veci, aby sme v konečnom dôsledku došli na tú pravú príčinu toho problému a bolesti, zamedzili tú príčinu, čo to spôsobuje, a vtedy sa ten daný klb alebo to koleno zregeneruje. Pretože ja keď primárne len napravím to koleno, ktoré je bolavé, odmasírujem tam svaly, stále nemusím tomu kolenu pomôcť. Hej. Tam treba sa zamyslieť alebo rozmýšľať aj nad inými vstupnými faktormi, ktoré to môžu spôsobovať. Či už z dlhodobého alebo krátkodobého hľadiska. Hej, či som spadol včera, predvčerom, alebo 10 rokov robím podlahy a klačím na tom kolene. Hej, čiže to je druhá vec. No to není jednoduché. A hlavne koleno je veľmi zložité. Rentgen plúc, nemám šajnu. Ďalšie boli klb na palci na nohe a je to aj opuchnuté. Čo to môže byť? No buď tam je zápal, hej, klb na palci. Aký je dôvod, príčina? Opuchlo tam môže byť zápal, buď, ja neviem, stopánok možno? Ťažko povedať. Minulo som tu mal jednu pani a ona vraví, že bolí ma klb. A
A očividne ten klb nebol na tom palci, teda ten halux. Nebola tam žiadna rotácia v tom klbe, ale bolo to červené, opuchalo to. Rozmasíroval som je okolo toho klbu, čiže aj z nartovej strany, aj zo spodu. Pri plantárnej fascii a tam tie svaly som to pouvoľňoval a pohýbal som s tým klbom, trošku som to uvoľnil. Cítila okamžite zlepšenie, no ale tam primárne v takýchto veciach masáže, nahrievať si to, mazať to niečím, neviem, zlá obuv, ťažko povedať. Asi aj tá obuv dosť veľa robí. Neviem na všetko odpovedať, nie som až taký odborník, čiže niekedy si len prečítam a neodpoviem. Stále máte M2, nemám už M2, nemám autičko, škoda no, M2 bola dobrá, bola to M2 Competition, 430 koní to malo, bolo žihadlo. Silná bolesť platničky, aj celá pravá noha. Akej platničky? Niekto si milí platničku s pánvovou kosťou. Aký správny madrac použiť? No, ja nechcem robiť reklamu, ale ja mám madrac od Dormeo a mám iMemory Plus. Topka. Mal som predtým madrac z Ikei, nejaký madrac pružinový. Boli to tiež nové madrace, ale potom som mal reklamu pre Dormeo, možno ešte stále beží niekde na internete, kde vlastne som sa bavil o madracoch s tými ľuďmi a samozrejme dali mi iMemory Plus madrace 90-ky. Ja som radšej za 200x90 než za madrac na celú manželskú posteľ. No a ten madrac má tvrdú a mäkkú stranu a to je balada. Lenže v madraci není všetko. Ak to telo je stuhnuté, alebo máte nejaké bolesti a ste není uvoľnený, rozmasírovaný, to je jedno, na čom budete spať, stále vás všetko bude bolieť. Pánová kosť, no. No tak okolo tej pánovej kosti, no. Stretching, masáže. Pridávam dosť veľa videí, kde vlastne masírujem tých ľudí spôsobom takým, že ležia na zemi a uvoľňujem im sedacie svaly a svaly okolo bedrového klubu pätou. Hlavne u chlapov. To je veľmi zložité aj lakťom zatlačiť alebo dlaňou. Tam ja sa potrebujem dostať do hĺbky, aby som to uvoľnil. A na takéto zablokované svaly v okolí pánvy a bedrového klubu sú takéto gule. Ja si na tú gulu dokážem sadnúť a okolie toho klubu úplne krásne rozmasírovať, čiže super. Som v Bratislave na Račianskej 96, Optimum blok D. Je to pri Račianskej, či vlastne železničnej stanici Vinohrady. Ja tuto z okna vidím vlastne vlaky, jak mi tu chodia. Hlučné niekedy, čo vám poviem. Je v pohode, ak mi pri pohybe praskajú, respektíve preskakujú klby? No není to dobré. Najviac bedra, počuť a hlasno. No, asi viem, čo myslíš, ale je to, keď ležím na chrbte a dvíham tú nohu. Ono sa ten zvuk prenáša do krížovej časti, alebo do klbov, alebo do pánvy, ale ja si nemyslím, že tam je problém s klbmi, ale s ligamentami, čiže s tými šľachami, väzivové šľachy. Tieto úpony sú veľmi stuhnuté a skrátené, hlavne u ľudí zo sedenia. A tá šľacha sa potrebuje dostať na nejaké miesto a zavadí o klbový výbežok alebo má v blízkosti inú šľachu a urobí to takýto ten zvuk. Ale s klbom není nič. Tam je problém v tuhosti a v skrátených šľachách. Trpnú mi obe nohy od zadku až ku kolenám. Tam bude ten ischias problém. Bude treba masírovať tie sedacie svaly. Masérovi treba povedať, že potrebujete poriadnu masáž sedacích svalov. Nech sa nebojí. A ináč veľa ľudí mi hovorí, keď dojdu ku mne na masáž, že prečo im masírujem sedacie svaly.
Však ale to je súčasť chrbtice, hlavne krížovej kosti, SI sklbenie. Čiže ja keď masírujem chrbticu, keď niekto ku mne dojde na masáž chrbta, tak masáž začína tu. Hej. Pri atlase, čiže krčná chrbtica odmasírovaná, hrudná drieková a takisto esička, tam sú tiež svaly a sedacie svaly, to je súčasť tej chrbtice. Čiže ja doslova masírujem chrbticu od krku, od lebky až po kostrč. To je masáž chrbtice. Čiže ak vám niekto pôjdete na masáž a vám niekto bude masírovať chrbát od ramien dole smerom po driek, koniec driekových stavcov L5. To není masáž chrbta. Aby sme sa rozumeli. No a teraz, keď som urobil tento pohyb, tak tiež mi niečo preskočilo v lakti, ale to je tuhosť. Tu tie svaly, šľachy, ten triceps treba rozmasírovať. Nech sa uvoľní a nebude to robiť. Keď dlho stojím, tak ma už boli krížová oblasť. Tam je treba niekedy ja si myslím, že to je preto, že je tam hyperlordoza v tej driekovej časti. Čiže keď dlho stojím a bolí ma driek, tak to zakrivenie chrbta tam není dobré. Čiže vnútropánové bedrové svaly, iliopsoas, iliacus sú skrátené, ťahajú tú chrbticu dopredu. Čiže sú skrátené a takisto sa skracujú a tuhnú svaly v drieku. Čiže tam je hyperlordoza prenikáva, preto to bolí. Tam bude treba cvičiť na to. Samotné masáže na hyperlordozu nepomôžu a na bolesti chrbta, kde ja vidím u toho klienta, že má to zakrivenie tam prenikáve, kde má tú hyperlordozu. Ja mu to aj potom poviem, že masáž nestačí, bohužiaľ, tam bude treba aj cvičiť. Bolia kolena z čoho? Treba cvičiť masáže. Keď ležím, tak sa neviem ani postaviť konečne. Po 4 mesiacoch mám termín. Nesmete byť ľudia stúhnutí. Zvyknite si chodievať na masáže pravidelne. Ja mám jedného klienta, ktorý je so mnou už roky. 8-10 rokov možno, ja už to ani nepočítam. Ešte keď som v salóne Evelyn robil na Palackého v centre Bratislavy. Tam ku mne začal chodievať. A ostal doteraz so mnou. Chodieva každý piatok, každý týždeň. A ja mu rozprávam tak o klientov, že jak ich to boli, keď ich masírujem a jedno s druhým. Robím mu hodinovú hĺbkovú masáž celého tela. Pokiaľ mu masírujem nohy, začínam nohami, tlačím krv smerom k srdcu, samozrejme začínam nohami, tak kvákame, rozprávame sa o rôznych veciach, čo sme zažili. A potom, keď sa dostávam už na chrbát, po nejakom čase ja počujem, že on zaspáva. A toho masírujem fakt silno. A ten človek sa nikdy na nič nesťažuje. Zaujímavé. A stále mi hovorí, Roman, ja nechápem a nerozumiem, jak ľudia nemôžu mať radi masáže. To je tak dobrá vec. Ten človek si po celom týždni oddychne, túto hodinku odmasírujem ho pekne domov, vybavené. Nepracujem s nikým, ale počul som od svojich klientov, že veľa ortopedov a neurologov ich odporúčilo priamo ku mne. Nepoznám ich mená, s nikým nespolupracujem. Aké mám robiť cviky, neviem na čo, skúste pilates, jogu. Ináč onedlho máme v pláne so sestrou robiť cvičenia jogy, hlavne pre ženy. Bude to cvičiť moja sestra. Budeme vysielať aj live, možno na Facebooku, možno tu na TikToku. A hlavne to budú cviky pre ženy po porode s diastázou. Sestra to má odskákané, prežité, cvičí jogu 10 rokov. Čiže možno toto zaradíme. A samotnú jogu, no. Ja to necvičím. Ja mám nejaké cviky, ktoré robím, keď sa cítim veľmi stuhnutý. A cviky sa volajú, že Makaho. To sú nejaké čínske či japonské cviky, to sú orgánové cviky. Je tam nejakých 6 cvikov, veľmi dobrá vec.
A namiesto milgami na uvoľnenie, keď vám to lekár odporúči, berte čo chcete, ale B1, B6, B12 dá sa to kúpiť aj v prírodnej forme od iných firiem. Nemusí to byť primárne milgama. Ako som už predtým spomenul, podľa niektorých doktorov a odborníkov, že vraj milgama v tabletkovej forme není vôbec účinná, že vraj by ju trebalo píchať rovno do žily. Neviem. No ja teraz beriem, alebo som si kúpil výživový doplnok, už neviem od akej firmy to bolo, ale je to sušená pečeň hovedzia, kde tie kravičky sa pasli na tráve a pijú vodu z potoka. Tam je veľa bečiek, zinok, selen a iné minerály alebo vitamíny. Pečenka ako taká je podceňovaná, ale je to super potravina. Je to vitaminová bomba. Tak uvidíme, či to bude fungovať. To, že tiež som stuhnutý, že ma všetko bolí. Ku mne sa objednať dá online na mojej webovej stránke energyflex.sk. Je tam objednávkový formulár, kde si vlastne nájdete svoj deň, kedy chcete ma navštíviť a čas. A potom si tam vyberiete terapiu, akú chcete. Či už odblokovanie, rýchlu terapiu alebo masáž. Dá sa aj telefonicky, ale preferujem, ak sa ľudia objednávajú online sami. A toto bolo vytvorené. Áno, vnútornosti sú super potraviny. Čiže pečenka, srdce, hovädzie samozrejme, pľúca, obličky, kostná dreň, špík, topka. A ľudí to tu vyrába. Na Slovensku sa mi zdá, že aj nikto podľa mňa. Všetko to prichádza zvonku, z iných štátov. Orgány sú najzdravšie, najviac vitamínov. Môžete follow. Pomôže mi klbová výživa, keď mám už problém s klbom, alebo slúži skôr ako prevencia. Áno. Ak tam už sú vážne poškodenia tej klbnej chrupavky alebo samotnej kosti toho klbu, tam už klbová výživa to môže zastaviť to ďalšie poškodenie, ale primárne tam už ten výrastok alebo to strata tej chrupavky, ako to tam nahradí. To nepomôže. Bohužiaľ. Ale ako prevencia áno. Treba stále brať nejakú klbovku. Hovorím, mám na stránke moju na energyflexcollagen.eu. Vyrobené s láskou na Slovensku. Parádička. Sú k tomu aj certifikáty. Hej. Parádna vec. Dobrý deň. Dá sa napraviť kostrč, prosím? Áno, dá sa, ale ja nepreferujem napravu kostrče cez zvierač, hej. Pretože sú na to aj iné metódy, kde vlastne nemusím nikomu vchádzať dovnútra. Treba uvoľniť svaly okolo kostrče, zmeniť tam, primárne napraviť pánvu, odmasírovať všetky svaly, ktoré smerujú ku kostrči, vnútropánové bedrové svaly. Prečo boli kostrč, tam ťažko povedať, no, bol tam nejaký pád. Alavis pre kone je dobrý podľa teba, ako správne užívať. Alavis pre kone, veľa odborníkov to zamieta, pretože neviem, asi myslím, že ten kolagén, ktorý je obsahnutý v alavise sú nehovädzie kolagénové peptídy, ale rybie. My sa bližšie k hovedzine, ne k rybám. Alavis, čo ja viem, je trpký, nedá sa piť. Ja som to mal niekedy. Skúste alavis. Dobrý deň. Zdravím všetkých, ktorí sú tu neni od začiatku. Bavíme sa primárne, alebo bavili sme sa o masážnych pomockách, ako pomáhajú, na čo slúžia, hlavne ľuďom, ktorí sú stuhnutí, prečo ich používať každý deň. Mám bolesti chrbta, ktorá smeruje do posunutú platničku. Treba hlbšiu diagnostiku. Ináč, akýkoľvek problém, ktorý máte, skúste mi napísať do mailu na info@energyflex.sk, v prípade kópiu lekárskej správy, ja si to prečítam.
a odpoviem vám, že či moja terapia alebo moja pomoc by bola vhodná pre váš stav alebo pre vašu diagnózu. Takto tu narýchlo, málo informácií, ja sa nemôžem vyjadriť k niečomu, kde nemám dostatok informácií. Keď zlomený stavec, nič, počkať, pokiaľ sa zrastie, tam nerobiť nič. Potom možno, hej, ale dovtedy ja, kde mám terapiu, či chodím na masáž a na terapie, ani veľmi ne. Ja si skôr pomáham sám. Predtým, keď som mal zamestnancov a ľudí, čo pre mňa robili, tak sme sa navzájom masírovali. Teraz som sám a pomáham si masážnymi týmito guľami, pomockami, rôznymi, masáž na pištoľ. A jak užívam nejaké výživové doplnky, aby som nebol stuhnutý. Je vhodné cvičiť s činkami, keď mám bolesť pánvovej kosti? Aké cviky sú vhodné? Bolesť pánvovej, radšej necvičiť, vyriešiť problém. Ak nebudem pociťovať tú bolesť tej pánvovej kosti, môžem začať cvičiť naspäť. Ale aká to je bolesť? Pri dvíhaní tej činky, tých činiek, alebo v kľude mám bolesť, tedy netreba dvíhať nič. Treba vyriešiť problém a potom poradiť sa s lekárom alebo s nejakým terapeutom, ktorý vás má na starosti. Klbovú treba výživu. Ono po 25. roku života človeka, podľa nejakých štúdií, u každého je to individuálne, už by človek mal príjmať aj externe, teda nielen stravou, ale aj nejakými výživovými doplnkami tú klbovú výživu, pretože telo to už nevie vytvárať. Ale my ho naučíme znova vytvoriť si ten kolagén tým, že tú tvorbu podporíme takou klbovou výživou. Pretože podľa viacerých odborníkov tá klbová výživa sa nevstrebáva. Ale naučíme to telo opätovne nadobudnúť schopnosť, aby si ten kolagén začalo tvoriť samo a príjmať ho zo stravy. Čiže preto sa robí takáto klbovka, kde vlastne podporíme to telo. Dobre? Pri praskaní klbov, tam je vysoký svalový tónus, veľa napätia, tam treba stretching, masáže. Ale to je dlhší proces, tam šľachy, ligamenty, teda väziva, keď sú stiahnuté, skrátené, tam to bude trvať dlhšie. Sídlím v Bratislave na Račianskej 96. Bole kostrče. Hovorím tam, už som sa k tomu vyjadroval tu predtým, tam treba viac diagnostikovať to telo. 22 rokov kolagén. Nemyslím si, že je potrebný u teba, kámo. Mladý človek by nemal užívať výživové doplnky akékoľvek, tam je to úplne zbytočné. Odnaučite telo, mladí ľudia, odnaučite telo si prijať ten vitamín, minerál alebo ten kolagén zo stravy, nahradíte ho výživovým doplnkom v mladom veku a čo potom do budúcna? Budete furt jesť toto? Pokiaľ to není potrebné, neužívajte žiadne výživové doplnky. Telo si to dokáže prijať zo stravy. Bolo by dobre objednať sa ku mne dopredu, ale dokážem dať termín aj po telefonickom rozhovore. Víte, že teraz točím, sme live a nemám tu klienta v tomto momente. Neskôr po obede, ale tak teraz mám ešte chvíľu času, preto som live. Neboli ste na Mickiewiczowej? Ne, nebol som tam nikdy. Mal som raz kolegu z Mickiewiczowej, doktora jedného, keď som robil v Kirkoze na klinike masáže. Keď robím kliky, tak mi lakte púkajú ako bublinková fólia, lebo tam je vysoký svalový tónus v tých šľachách. Treba to porozťahovať. To sa bude diať opakovane z toho tónusu. Tam je to veľmi stiahnuté. Máme teda robiť stretching, odblokovať lakte, možno napraviť to, masáže.
ak mám presílené ruky, nerobiť činnosť, ktorá to spôsobuje, masáže, uvoľňovať tie ruky. Ale masírovať si to. Buď týmto, alebo nejaký rodinný príslušník nech masíruje, alebo dojdete na masáž. Premasírujeme. Tejpy, čo ja viem, nepoužívam to, ale pomôže to. Keď sú platničky vytečené, viete s tým niečo spraviť? No ak tam je sekvester, nejaký výtok z tej platničky, hovorím, že posielajte mi lekárske správy, aby som vedel zhodnotiť situáciu vašu, pretože nie každé poškodenie je vhodné nápravy. Hej? A inverzná lavica napríklad. Není to jednoduché urobiť nápravu úplne každému. Niekedy to ani není možné. Mnoho ľudí som poslal domov. Keď boli objednaní, došli sem, prečítal som správu a ich diagnózu. Som nejak zhodnotil, podľa tých lekárskych správ, čo mi donesli. Som zhodnotil, že je mi to ľúto, ale ja sa vás ani nechytím. Bohužiaľ, niekedy to není jednoduché. Som na Račianskej 96 v Bratislave a v Otrokoviciach pri Zlíne. Nestíham čítať všetko a odpovedať na všetko. To som nedočítal. Potrhané vnútorné väzy a čo, aký bol rezult? Operatívne to nejak zošili? Meniskus? Ja neviem, tam... Mal som tu ľudí, čo nemali väzy vôbec a fungujú. Ani meniskus. A došiel po svojich ten človek. Ťažko povedať. Každý človek je výnimočný. Hej, nemáte krížové väzy niektoré a môžete fungovať ďalej. Viem si dať dokopy tenisové lakeť s takou vibračnou pištolou? Je to možné, ale tam je treba robiť aj nejaký stretching. A aj masírovať. Čiže nanesem si nejaký olej alebo krém a poriadne si okolie toho lakťu premasírujem z každej strany, urobím nejaký stretching a masážnu pištoľ. Ale či to zbaví toho problému, ťažko povedať, treba skúšať. Väzy, ligamenty, šľachy chcú kolagén. Ak ste stuhnutí, potrebujete niečo doplniť. Cviky na panové dno. No to vlastne chceme robiť so sestrou. Dúfam, že už sa konečne odhodlá a začneme tie cviky robiť pre ženy. Aj na panové dno a na ženské problémy. Čiže moja sestrička, ak to teraz pozeráš, tak môžeš naklúsať a budeme robiť nejaké videá pre ženy. Ona sa tomu venuje už dlhé roky. Na diastázu a panové dno. Dala si dokopy diastázu a zlepšila si funkčnosť panové dna. Má za sebou 2 deti. Čo vám poviem? Rodila prírodnou cestou. Čo robiť, keď ma seká krčná chrbtica, seká chrbtica aj krčná? No chodevať pravidelne na masáže, cvičiť a raz za čas sa nechať odblokovať. Čiže taká celková odblokácia pohybového aparátu raz, 2-krát do roka není zlá. Uľavíme tým pohybovému aparátu a potom si to budeme udržiavať už len cvičením a masážami. To, že to puká, je znak toho, že tam niečo nie je v poriadku a primárne je to tuhosť. Tuhosť tých svalov v okolí daného klbu alebo stavca. Ak není poškodený meniskus, ak není poškodený, tak vieme to odblokovať. Ak sú v ňom není trhliny alebo nejaký iný problém, je treba to MR-ko minimálne, no nech vieme ďalej, čo s tým. Aj z chrbtice mi to strieľa do ľavej nohy, čo s tým? No treba zistiť, či ten problém pramení z driekových stavcov, tuhosti v danej oblasti, alebo sú to sedacie svaly v okolí bedrového klbu. Treba to skúsiť napraviť, odmasírovať
mám skúsenosti, že to pomôže. Ja si viem popraskať celú chrbticu aj krčnú a ja. A niekedy si praskam často, ak som stuhnutý. Ja si nemyslím, že také pukanie by malo nejak poškodiť niečo. Jediné, čo sa udeje, je, že naučíte to telo a bude si to vyžadovať pravidelne. Skúste sa to odnaučiť tým, že nebudete stuhnutí, nebudete mať taký ten vnútorný pocit si puknúť tým krkom. Ani to nebude potrebné. Pukáme si to preto, lebo tam nastane ten pocit takého nepohodlia, tuhosti, tak si to nejak puknem, ale uvoľní sa to na chvíľu, pretože tie svaly sú okolo stále stuhnuté. Toto treba odstrániť, tú tuhosť. A potom nebudem mať za potrebu si púkať nič. Čo mám robiť, keď mám hrb? Tak nemať hlavu často v predklone, kde ten hrb? Okolice sedmičky či nižšie v hrudnej časti? Hrb. No, sú na to cviky. Treba to hlavne odblokovať. A tam by bola dobrá diagnostika skrátených svalov. Lebo určité svaly ma ťahajú dopredu a nepustia sa vám vôbec ani vyrovnať. Nastávajú deformácie. Na krku sú svaly upnuté ku kľúčnej kosti, ktoré držia tú hlavu dole. Ten sval je skrátený a už tam není možnosť vrátenia sa do normálnej polohy. Tak tu sa tvorí hrb. Nahromadí sa tam kalcium a rôzne tuky, ktoré to tam ešte Pri bolesti lakťa navštíviť skôr ortopeda alebo fyzio. Pri bolesti lakťa najprv ortopeda, nech to zdiagnostikuje a s tou správou ísť za fyzioterapeutom. Aby to mal ľahšie, jednoduchšie potom, keď to diagnostikuje doktor. Mám na esi sklbení 10 mm cystu, ktorá mi tlačí na nerv. Tú cystu, že vraj netreba ovplyvňovať priamo, ona niekedy praskne sama. Neviem, ale je to blbé, keď tlačí na nerv. Treba sa porodiť s doktorom, ale že či tú cystu nevedia nejak ovplyvniť. No tá patela má tiež svoje ligamenty z hora z dola, tam treba uvoľniť to, čiže masírovať nad a pod jablčkom často a pravidelne, silno rozmasírovávať tie ligamenty tej pately, toho jablčka, nech sa to uvoľní a pomôže to na 100%. Robiť nejaké drepy, sedieť na pätách, asi to. Prečo ma boli na hrudníku a ťažko sa mi dýcha? No, na hrudníku ma boli primárne z chrbta. Čiže zablokovaná hrudná chrbtica sa prenáša po svaloch a rebrách smerom do hrude. Pichá ma na hrudníku a ťažko sa mi dýcha. Čiže aj ten nádych není tak hlboký, ako by mal byť. Tam treba buď masážne nejaké valce používať, cvičiť, rozhýbať to, ale najviac pomôže odblokovať. Čiže pekne to tam odblokovať nápravou, takú ako robím ja. Urobiť dekompresiu chrbtice, čiže uvoľniť tú chrbticu rozťahnutím tých stavcov. V sekunde vás prejde tlak na hrudi. Ťahnuté šľachy, nestihol som to prečítať. Tejpy, no, skúste zatejpovať. Niekedy to dosť pomôže. Áno, stále som v Bratislave na Račianskej 96. No mám pocit, ako keby mi chýbal kyslík, jasné, pretože je zablokovaný hrudný kôš celý už, keď je. Bránica sa sťahuje. Jasné, že ten dýcha. Sú nádychové svaly v hornej časti chrbta a dole ako končia rebra. Tie svaly, keď sú stuhnuté, tiež ťažko dýchať. Tam pomáha tá hĺbková masáž potom. Po napravení, či sa dá šoferovať? No jasné. Prečo by sa nedalo?
Človek chvíľu posedí, odšoferuje úplne v pohode. Nestihol som prečítať. Koľko stojí u vás masáž? Masáž, 30-minútová hĺbková masáž s bankovaním u mňa stojí 30 €. Hodinová hĺbková masáž s bankovaním stojí u mňa 50 €. Je to poctivá, kvalitná hĺbková masáž, žiadne hladkanie a ťapkanie, čiže tú masáž si vychutnáte a užijete, verte mi. Žiaden infarkt. Niekedy má človek pocit, že ale aj tachykardia, bušenie srdca, ťažké dýchanie, zablokovaná hrudná chrbtica. Človek má pocit, ako keby mal infarkt alebo niečo. No netreba to podceniť, ja nehovorím, že teraz mám tu ten pocit, ktorý je podobný, alebo je to pocit, ako keby som mal infarkt, tak teraz pôjdem na masáž. Jasné, že najprv vyhľadám lekára, zhodnotím to a lekári väčšinou povedia, že no tak srdiečko je zdravé, máte to z vašej hrudnej chrbtice. Tak potom vyhľadáte človeka, ako som ja, alebo nejakého masera, fyzioterapeuta, to je jedno, odblokujú vám to vybavené. Potom už len cvičiť. Preskakovanie klbov s váhami, no to je vážna vec, ja by som necvičil pri tom. Preskakovanie klbov s váhami, no to je vážna vec, ja by som necvičil pri tom. Klb preskakuje na nejakej strane toho klbu. Čiže najprv diagnostika skrátených svalov, uvoľniť to a skúšať stále cvičiť, uvoľňovať to, hľadať spôsob, ako porozťahovať tie dané šľachy, väziva a potom to nebude robiť pri cvičení. Ale určite by som necvičil, keď mám takýto problém s preskakovaním alebo vyskakovaním klbu pri určitých ťažkých váhach hlavne. Pozor na to. Ako dlho už vysielam? Neviem. Áno, som v Bratislave. Objednáte sa ku mne na mojej webovej stránke energyflex.sk alebo môžete mi aj zavolať, ale nevolajte mi teraz, keď som live, neviem to dvihnúť. Som na telefónnom čísle 0910 122 260. Masírujem len sám. Nemám žiadnych iných maserov. Mám maserku v Otrokoviciach. Na masáž sa objednáte online energyflex.sk alebo telefonicky 0910 122 260, ale nevolajte mi teraz, som live. Chcem sa spýtať, naprava celého pohybového aparátu plus odblokovanie, cena 150 €. V tom máte odblokovanie celého pohybového aparátu, primárne vyriešenie nejakého vášho problému, ktorý máte, masáž, bankovanie. Diagnostika, samotná realizácia toho vášho odblokovania, kde som aktívny ja. Potom vám poradím, čo ďalej, ako ďalej udržať zdravý pohybový aparát. 150 € takáto odblokácia. A potom následne, keď už absolvujete tú prvú terapiu u mňa, každá ďalšia návšteva je už len za 50 €, ale musíte chodiť ku mne pravidelne, nie raz za rok. Tam ja vás neviem kontrolovať, ani vás udržiavať v nejakom dobrom fyzickom stave. Mám aj takých klientov, čo dojdú raz za rok alebo raz za 2 roky a no Román, bol som u vás pred 2 alebo pred rokom, ktorý ste mi pomohol, no zase ste tu. Prevencia nejaká, masáže, no nemám čas, práca, deti, jedno s druhým. Bohužiaľ. S tou krčnou chrbticou som to nedočítal. Tá náprava, či už chiropraktická, manipulačná, není vhodná na všetko. Tam hlavne treba zhodnotiť s nejakým vašim ošetrujúcim lekárom, alebo poslať mi správu a ja vtedy zhodnotím, že či pri danej vašej nejakej diagnóze alebo zdravotnému problému
je takáto náprava vhodná, hej? U niekoho je, hej? U niekoho s daným problémom viem robiť nápravu, ale u nejakého človeka s daným problémom s tým istým nemôžem. Pretože tam vplývajú na to rôzne iné faktory, ktoré ja musím zhodnotiť, hej? Či už vekový faktor, alebo iné zdravotné problémy. Zápal bedrového kĺbu môže byť z chrbta? Z čohokoľvek, neviem. Skôr z nejakej roboty zrejme. Alebo z vysokej tuhosti, vysoký svalový tónus, tá toxicita, hlavne koxartróza. A treba masírovať tie sedacie svaly, lebo keď budete starší, koxartróza je na 100%. Častého vertiga, polového vertiga. Môže byť krčná chrbtica, ale treba skúsiť Epleyho manéver. Ak toto nevyrieši, tak odblokovať krčnú chrbticu a celú chrbticu a masáže. Mám s tým skúsenosti, vieme to odblokovať, ak to není potvrdené vertigo, kde treba predať nejaké lieky a cvičiť ten Epleyho manéver. Ak mám zachytenú miechu medzi stavcami, viete mi pomôcť? Zachytenú miechu? Už to tlačí na miechu, no. Tam sa dá odblokovať napätie. Primárne prečo tá platnička tlačí na tú miechu? Pretože je tam veľký tlak. Ak my ten tlak odblokujeme, tá platnička má priestor regenerovať. Nebude sa dotýkať ani durálneho vaku, čo je obal miechy, ani tej miechy. Ja primárne neviem odstrániť ten kontakt na tú miechu, to sa nedá. Ale vieme tomu pomôcť. Odblokujeme napätie od stavcov, hej. Čiže keď napravím to telo, tu je platnička, hej, to žlté. A tam je vysoký tlak. Tak ja uvoľním to napätie a tá platnička zregeneruje. Dobre, keď to napravím, tak tie stavce zrazu nebudú od seba, ale nebude tam to napätie. Hej. Bude to tu voľnejšie, nebude to taký tlak na tú platničku. Nebude tak trpieť. Hej. Napísať číslo 0910 122 260. Je aj na webovej stránke energyflex.sk. Skolioza vpravo, stuhnuté trapézy, vpravo, vertigo, migrény, veľa toho je. Treba dojsť. Odporúčam celkovú nápravu pohybového aparátu a hĺbkové masáže a cvičiť určite. Nestíham to čítať všetko. Mám skoliózu multiplex. Odporúčaš masáže? Mal som takú klientku dávno z SM a práve, že jej pomáhali moje masáže a odblokovanie. Ale ona chodila každý týždeň. Mala aj zľavu u mňa. Robili sme nejaké videá dávno ešte na začiatku mojej kariéry. A pomáhalo jej to, no. To SM to je... Trpela aj pri náprave, no bohužiaľ. Ale rada chodila, lebo uvoľnil som ju aspoň nejak. Na nejakú dobu, nejaký čas. Masíroval som ju, ona chodila cvičiť, musela byť aktívna. Pri tej skleróze multiplex to ináč nejde. Odporúčam investovať už viac času do seba. Máme len jeden život. Pomocky na reflexnú masáž chodidiel. No existuje jedna loptička na to. A to je reflexná loptička, priamo určená na masáž chodidiel. Kúpite ju v Alze, stojí asi 10 € a do Google napíšte reflexná masážna loptička na chodidla a vyhodí vám to takúto loptičku. Tá loptička je tvrdá, vnútri je nejaké železo, je ťažká a je čisto určená na masáž plantárnej fascii a bolesti chodidiel. Toto. Dobre. Nie toto.
Toto není loptička na masáž chodidiel. Toto je masážna loptička pre bolesti chodidiel. Dobre? Je tvrdá. Toto ne. Čiže čo? Môžem byť aj bez operácií, dá sa tomu predísť, ak by som k vám chodil? Ťažko povedať. Ja nemôžem nikomu povedať dopredu, že áno, dôjdite ku mne, ja vám pomôžem. To určite ne. Hej. Nie som čarodejník. Viem zlepšiť funkčnosť a tuhosť u človeka, zlepší sa zdravotný stav, ale vyliečiť či je človeka z nejakých chorôb vážnych alebo poškodení. Nie som čarodejník. A to ani nikto podľa mňa. Mám prvne s chodidlom a krivo stúpim, skoro si overetne novisu. Treba nejakú diagnostiku na to. Hlúposti to nepíšte. Epliho manéver nepomáha, tak potom je tam problém tuhosvalov krčnej chrbtice. Čiže ak vám nepomôže Epliho manéver, treba to odblokovať, rozmasírovať. Hej. Není to vertigo, ale nedokrvovanie toho vášho mozgu. Preto máte tie stavy, ktoré máte určite odblokovať potom. Mám mravčenie na boku nohy. Stuhnuté svaly v okolí bedrového kĺbu alebo driekové stavce, tam tiež môže byť problém. Uvoľniť to, rozmasírovať a stretching bedrových kĺbov. Videa k tomu si nájdete na internete alebo na mojom Facebooku. Ďalšia vec je, mnoho z vás, ktorí ma navštívia, mi hovoria, že alebo mi teda sa mi priznajú, že ja vás už dlho sledujem, ale nevedel som sa odhodlať, trvalo to nejakú dobu. 2 rokov, 3 roka, neviem, mesiacov. Ale za tú dobu sa nič nevyriešilo. Čiže ako náhle na mňa naďabíte a vidíte moju robotu, pozeráte moje videá, ako fungujem, tak netreba čakať, hej, pretože potom, keď o 2 roky dojdete ku mne, tam môže byť vážnejšie poškodenie toho pohybového aparátu, tej platničky a potom bude ťažšie to dať dokopy. Čiže nečakajte. Ak máte strach alebo sa bojíte, môžeme to prekonzultovať spolu, buď v mailoch, alebo mi zavolajte, úplne v pohode, nehryziem a ja vám poviem a poradím. Alebo ma navštívte osobne. Konzultácia, urobíme konzultáciu, poradím vám, porozprávame sa, zhodnotím váš stav a potom vám poviem, že či je táto moja terapia vhodná pre vás. Alebo vám navrhnem, alebo odporučím, ja neviem, vyhľadať iného človeka, ktorý robí iné veci a je vhodnejší pre váš problém alebo bolesť, než či moje terapie, hej? Mal som aj také odozvy, že bol som u toho farkaša, ale nepomohol mi. No, pretože moja terapia nebola možno vhodná, alebo pre ten daný typ problému, alebo ďalšia vec je, že dojde raz ten človek a potrebuje, ja neviem, 10 návštev u mňa. Hej? Preto som aj ten cenník upravil, že prvá návšteva stojí u mňa 150 eur a každá ďalšia 50. A keď dojdete ku mne 2-krát do mesiaca, tak nejakým spôsobom vám viac pomôžem, než keď len raz. Hej. Vysielam už 90 minút, nezabudni si dať prestávku. No už aj baterka sa mi vybíja. No dobre, je možné sa objednať online energyflex.sk. Nezlomím nikomu väz, to je nemožné. Z tých filmov, kde ľuďom lámu väzy, to je len filmový, nejaký ten filmová ukážka, to sa nedá zlomiť väz niekomu.
Mám operované platničky už dvakrát. Náprava sa určite neodporúča, treba hľadať iný spôsob na 100%. Ak je tam náhrada a je tam fixácia tej platničky, určite náprava nehrozí. Náprava stojí u mňa 150 eur, tá prvá návšteva, potom každá ďalšia 50 eur. No, vyzerá to drasticky, ale verte mi, že keď zažijete tú nápravu u mňa, veľa ľudí sa smeje z toho, že čo zažili a majú z toho veľmi dobrý pocit. Samotnú bolesť, ktorú aj zažijú u mňa pri nejakej náprave, je potom už z masáži, ktorú vykonávam. To znamená, že keď masírujem tie stuhnuté svaly, áno, aj z tetániou chodia ku mne. A masírujeme, odblokovávame. Prečo ne? No náprava není zbytočná. Nápravou uvoľníme napätie stavcov, ktoré vytvárajú vlastne na tú platničku. Náprava není nikdy zbytočná. Pretože ak máte problém v driekovej časti, ja nenapravám len driek samotný, ale celú chrbticu vám napravím. Pretože keď napravím len driek, ja ten problém nevyrieším, pretože môže prameniť z inej časti tela. Tam to není jednoduché. Dojete k nejakému doktorovi alebo inému terapeutovi s nejakou lekárskou správou a tam tomu terapeutovi vysvetlíte, že no tu ma boli lakeť. Tak on sa bude pozerať len na ten lakeť, rázová vlna, masáže a neviem čo, ale pritom problém pramení z lopatky alebo od krčnej chrbtice a tam sa vás ani nechytí. Problém nevyrieši. Keď je platnička iba operovaná bez náhrady a fixácie. Laparoskopicky, ak je tam len odstranený nejaký problém, ktorý tam niekde zavadzal, môžeme napravať, není problém. Neurochirurg to tak jasné. Prečo by to mal odporúčať? Nechajme sa všetci napravať, masírovať, to by bolo ináč super, a nechodevajme k ortopédom, neurologom, ktorí vám predpisujú lieky na predpis odporúčané zdravotnými poisťovňami, ktoré to preplácajú. Tak nechodevajme k doktorom. Tak doktor vám povie, že tá náprava není vhodná. Tým pádom u vás príde. Zastavte sa. Čo na migrény? Na migrény akého sú pôvodu? Tam treba skúsiť odblokovať a masáže určite. No dobre, ďakujem všetkým za účasť. Už som live vyše hodiny a pol, som aj hladný už a pripojím sa zase možno zajtra. Ďakujem za účasť, snáď som vám dobre poradil a pomohol. Prajem ešte pekný deň, majte sa.